Jakubany, dedina ukrytá medzi kopcami severného Spiša. Ležia na severovýchode Slovenska, obklopené krásnou horskou prírodou a patria k historickým obciam regiónu. Prvýkrát sa spomínajú už v roku 1322, keď patrili pod pánstvo Starej Ľubovne. Dedina sa delí na vyšný a nižný koniec a jej stred tvorí kostol svätých apoštolov Petra a Pavla. V blízkosti kostola je aj farská budova. Len pár krokov odtiaľ sa nachádza pošta na vybavenie záležitostí. Neďaleko stojí kultúrny dom spolu s obecným úradom, kde sa stretáva vedenie obce. Obchod Jednota je dôležitou súčasťou dedinského života, kde sa stretávajú miestni obyvatelia. Dôležitou súčasťou Jakubian je aj škola, kde sa vzdelávajú nové generácie. V obci sa nachádza aj požiarna zbrojnica a vodáreň, ktorá zásobuje vodou aj mesto Stará Ľubovňa. Patrónmi obce sú svätí Kozma a Damián. Jakubany si zachovávajú svoje historické stavby, ktoré nesú prvky goralskej a rusínskej architektúry. Po celej dedine nájdeme kríže, ktoré sú symbolom hlbokej viery miestnych ľudí. Okolie Jakubian ponúka krásnu prírodu, kde kedysi obyvatelia nachádzali obživu. Pozdĺž celej obce preteká rieka Jakubianka. Pramení pod horou Ihla v Levočských vrchoch a vlieva sa do rieky Poprad. V zime sa mení na ľadovú rieku. Na ochranu pred povodňami bola vybudovaná hrádza. Malé horské potoky prinášajú vodu do Jakubianky. V horách sa nachádza tajomné Voškové jazierko. Hovorí sa, že jazero nemá dno a ukrýva tajomstvá. Podľa legendy sa tu raz utopil furman aj s koňom. Rybník v doline slúži prírode aj ľuďom, no v zime zamrza. Plaščaný jarok je malý potok, no pri dažďoch dokáže napáchať škody. V roku 2010 sa Jakubianka vyliala z brehov a spôsobila škody. Voda zaplavila dvory, domy a znemožnila pohyb v obci. Most spája obec a umožňuje prekročiť rieku, no v čase záplav sa zrútil. Jakubianka je pre Jakubany symbolom života aj nebezpečenstva. V srdci obce Jakubany sa týči majestátny chrám svätých apoštolov Petra a Pavla. Postavený v historizujúcom secesnom štýle s byzantskými a románskymi prvkami. Základy chrámu sa položili v roku 1904. Chrám má pôdorys v tvare gréckeho kríža. Pohľad z výšky odhaľuje dokonalú symetriu stavby, ktorá dosahuje výšku 50 metrov. Na vrchole veže sa týči kríž. Vo veži sú 4 zvony a každý má vlastné meno. Farebné vitráže rozprávajú príbehy svätých a prepúšťajú svetlo do chrámu. Brána do chrámu je vstupom do duchovného sveta, kde sa stretáva nebo so zemou. Pri vstupe do chrámu veriacich víta drevený kríž. Drevené dvere, zdobené jemnými rezbami, vítajú každého, kto sem prichádza. Vstupujeme do posvätného priestoru, kde sa po stáročia slúžia liturgie. V chráme je úcta k posvätným obrazom vyjadrená poklonou a boskom. Pohľad na centrálnu loď ukazuje krásne maľby a veľký ikonostas. Luster v strede chrámu predstavuje svetlo viery. Aj tie najskrytejšie kúty chrámu sú bohaté na ikony a obrazy. Na tejto freske vidíme moment, keď Kristus odovzdáva kľúče nebeského kráľovstva apoštolovi Petrovi. Z tejto kazateľnice kedysi zaznievali slová kázne. Ikonostas, ktorý bol vyrobený v Maďarsku, je vizuálnym rozhraním medzi loďou a svätyňou. Za ikonostasom je svätá svätyňa, kde je najposvätnejšie miesto v chráme. Tento priestor je vyvýšený a symbolizuje Božiu prítomnosť medzi nami. Svätostánok ukrýva najsvätejšiu Eucharistiu a je symbolom Božej prítomnosti. Evanjeliár obsahuje slová nášho Spasiteľa a je základom našej viery. Spovednica je miestom zmierenia a duchovného uzdravenia. V chráme sa nachádzajú vzácne relikvie biskupov Pavla Petra Gojdiča a Vasila Hopka, svedkov viery a obetavosti. Zhora vidno celý kostol v jeho nádhere, od oltára až po poslednú lavicu.
Chrám svätých apoštolov Petra a Pavla v Jakubanoch je svetlom duchovnej sily, ktorá pretrváva naprieč všetkými generáciami. Na okraji Jakubian stojí kaplnka Zosnutia presvätej Bohorodičky. Postaviť ju dal Štefan Beskyd, známy ako Charumia. Na výstavbu zbieral financie aj od rodákov zo Zámoria. Stavať sa začalo v roku 1906, posvetená bola o 4 roky neskôr. Obrazy si Beskyd vybral na základe sna. Počas totality sa kaplnka stala symbolom vernosti viere. V 60. rokoch tu začal boj o návrat grékokatolíkov do chrámu. Kaplnka chátrala, veriaci sa tu nemohli stretávať. Po roku 1989 prešla obnovou a ožila. Dnes je miestom modlitby a každoročných procesí. Takmer na konci Jakubian sa nachádza šľachtická kúria. Postavená v 19. storočí pre rodinu Probstnerovcov. Jej pôdorys má tvar písmena U, čo bolo typické pre toto obdobie. Elegantná fasáda nesie prvky klasicizmu. Okná sklenákmi kedysi osvetľovali salóny plné hostí. Centrálna chodba spája jednotlivé časti kúrie. Stropy nesú nádherné pruské a české klenby. V týchto miestnostiach sa odohrával každodenný život šľachty. Týmito dverami prechádzali majitelia aj hostia. Pod kúriou sa nachádza rozsiahla pivnica. V týchto tmavých priestoroch sa mohli odohrávať tajné stretnutia. Budova prešla úpravami v 20. storočí. Dokonca tú istý čas sídlila materská škola. Čas a počasie sa na nej výrazne podpísali. Dnes stojí len ako tichý pamätník histórie Jakubian. Dva kilometre južne od Jakubian stojí historická Vysoká Pec. Postavili ju v roku 1760 a fungovala do roku 1870. Je vysoká 9 metrov a 6x6 metrov široká. Rudou sa naplňala zhora. Mlynské koleso s priemerom 3,2 metra poháňala voda, ktorá zároveň rozprúdila veľké dúchadlo. Dnes je pec kompletne zrekonštruovaná. Na obnovu sa použil prírodný kameň a tradičná malta. Okolie pece dnes slúži na oddych a regeneráciu. Minulosť v tejto oblasti stále dýcha. Hora Siminy vždy spájala naše dediny a práve preto na jej vrchole vyrástol kríž, postavený 13. júla 2024. Spoločne ho niesli obyvatelia Jakubian a Šambrona, spojení spoločným cieľom a vierou. S veľkým úsilím ho vstýčili k nebu, kde dnes stojí ako strážca nad krajinou. Z tohto miesta sa otvára nádherný výhľad. Neďaleko kríža sa nachádza aj kniha, do ktorej si ľudia zapisujú svoju účasť a spomienky. Toto miesto pripomína pokoj, jednotu a silu spoločného diela. Podaj mi, dievčatko, podaj vodu, studenoj smutke čere, vody jak med, studenoj, vody jak med, vody jak med.